26. septembra sa pred budovou tzv. Fajansy uskutočnilo spoločenské podujatie spojené s odhalením pamätnej tabule Pavlovi Greblovi. Na slávnosti sa okrem iných zúčastnili predstavitelia mesta Holíč i Matice Slovenskej, pracovníci Záhorského múzea v Skalici, zástupcovia a žiaci holíckych škôl. Prítomných v úvode privítal organizátor podujatia, riaditeľ Inštitútu vzdelávania Matice Slovenskej Pavol Mihál. To je pre nás tradičné, pre Maticu Slovensku tu v Holíči. Už je to štvrtá pamätná tabula, ktorú odhalujeme. A Pavol Grébl, no jednoznačne jemu sme mali odhaliť pamätnú tabulu, lebo bol prvým predsedom a zakladateľom Matice Slovenskej v Holíči v roku 1919. No a mojou je to svojou povinnosťou ako predsedovi miestnemu odboru svojim predchádzajúcim zakladateľom odhaliť pamätnú tabulu a zdať tú úctu. Je to naozaj pre nás tradičný spôsob, ktorý my vykonávame, ako sú výstavy, odhalovanie tabul, pripomínanie si významných osobností mesta, lebo je dôležité budovať lokalpatriotizmus, môžeme sa pozrieť na Skaličanov, jak sú hrdí na svoje mesto. Holíčania, tiež sme hrdí na svoje mesto. Len treba pripomenúť, že aj takýto významné osobnosti tu žili, pracovali. Po veršoch básne Detvan od Andreja Sládkoviča v podaní Terezie Kovárikovej zaznela ďalšia báseň, ktorú zarecitoval prvý podpredseda Matice Slovenskej Jozef Šimonovič. Prítomným sa potom prihovoril primátor Zdenko Čambal a význam osobnosti Pavla Grébla zdôraznil v príhovore aj predseda miestneho odboru Matice Pavol Mihál. Po zániku Rakúsko-Uhorska bol prvý menovaný za školského inšpektora. Predsa to je, a je to Holíčan. Je to nejaká tá čest. To isté bol zakladateľom Slovenskej občianskej besedy. Bol vynikajúcim učiteľom, učil napríklad Daniela Rapanta, ktorému každoročne robíme pietný akt pred evanjelickou farou. Takže klobúk dole pred takýmito ľuďmi. Ako súčasť slávnosti odhalenia pamätnej tabule Pavlovi Greblovi zaznela hymnická pieseň Kto za pravdu horí v podaní mužského speváckeho zboru Echo. Významnú osobnosť histórie nášho mesta si holíckí matičiari uctili aj čestným ocenením. Pri príležitosti 90. výročia Matice Slovenskej v Holíči bola udelená Pavlovi Greblovi in memoriam Zlatá cena Matice Slovenskej. Na slávnosti ju osobne prevzala jeho vnučka Milica Lustigová-Bunčáková. Odhalením pamätnej tabule tohtoročné aktivity členov miestneho odboru Matice Slovenskej nekončia. V spolupráci so Slovenskou národnou knižnicou pripravili výstavu, ktorá priblíži život a tvorbu Adama Františka Kolára, knihovníka, historika a dvorského radcu v službách Márie Terézie. Expozícia v priestoroch depozitu za Zámockou vinárňou bude verejnosti sprístupnená od 8. do 23. októbra.